Traja sú tam. No! A čože tam spravíš? Komu? Komu? Slabý boj. Komu má? Komu má? Čukaj obsadenia. Hej! Daj ukáho! Keď trafíš, si dobrý. No! Ivan, trafil, no dobre. Aha. No, bia, no to hovorme. Nikto. Poďale. No. No, to je molcha. To je voľný, ale to je voľný. Dobre, poj! Že to máš ďaleko. Nie, nie, nič! Štefán, to brzne, Štefán! Išta! Čo robíš, hela, kde vidíš? Kurdy šopa! Tebe nevidíš! Doma, doma! Poď! Hey, Nelly.